V novembri sme tu mali voľby župné do VUC-čky. Zúčastnili ste sa volieb? Samozrejme. No a ako ste spokojní s výsledkami volieb? Super. Aké sú vaše očakávania? Možno sú tam teraz nové tváre, tak čo si myslíte, že bude to lepšie? Dúfajme. Uh-huh. Čo si predstavujete? Na čo by mal ten kraj tlačiť, aby sa to dotklo aj tej jeho druše? Čo? No, hlavne školstvo, zdravotníctvo. Uh-huh. To je najdôležitejšie. V novembri sme tu mali voľby župné do VUC-čky. Zúčastnili ste sa volieb? Nie. A tak ale sledujete asi dianie okolo seba. Ako ste spokojní, ako dopadli tie voľby s výsledkami? Vôbec nesledujem, nemám na to čas, musím zaučiť a všetko, takže vôbec na to. Takže voliť nechodíte? Nie. A možno do budúcna budete chodiť? No pôjdem, ale teraz som ani na to nemal čas a nebol som. Pred mesiacom sme tu mali župné voľby do VUC-čky, aj ste volili? Samozrejme. No a ako ste spokojní s výsledkom volie? No tak dopadlo to, ako to malo dopadnúť. Áno? Takže veríte, že sa to zlepší? Čo by ste si vypredstavovali, aby kraj teda poskytol pre okres, pre obce, hlavne kde žijete? No hlavne tie cesty, aby sa zlepšili, aby to nebolo taký ten tankodrom, lebo to trpia aj auta, trpíme my. Mm-hmm. Takže ak sa to dá dokopy, tak budem veľmi spokojný. Mm-hmm. Sleduješ dianie okolo seba? Minulý mesiac boli voľby, volil sa župan, aj poslanci do Banskobystrického kraja. Ty si ešte asi voliť nebola, ale tak ako rodičia boli voliť? Áno, boli. A čo hovoria, alebo ako to vnímaš? Ako sú spokojní s výsledkami? To neviem. Nevieš. A keď budeš mať volebné právo, využiješ a budeš chodiť voliť? Áno, budem. Uh-huh. Minulý mesiac sme tu mali župné voľby, volil sa teda župan, aj poslanci. Aj ste volili? Áno, volila. A ako ste spokojná s výsledkami? No, tak spokojná, ale hádam, že to splní svoj účel, to, čo sme volili, a hádam, že to bude lepšie, ako to bolo. No, máme tam poslancov, dvoch, teda aj nášho primátora. Čo očakávate, že aj urobí pre to mesto niečo? Čo by mal podľa vás? Že robí a že sa snaží teda troška to mesto zveľaďovať a tak ako skrášľovať a tam, kde treba používať tie peniaze. Takže je len dobré, že stav. No je, lebo má v tom ako skúsenosti, je dlhoročný poslancom Banskobystrického kraja, takže má tie skúsenosti a vie si akože poradiť s takými vecami. A čo samotný župan, ako ste s ním spokojná, ako sa vám javí? No dobre zatiaľ, no len uvidíme, že ako to bude. Treba tomu nechať nejaký čas. Hej. No, v novembri sme tu mali župné voľby, aj ste boli voliť? Samozrejme. No ako ste spokojní s výsledkom volieb? Viete čo, dobre, dobre. To nemusím povedať, že koho som volil. To nemusíte povedať. Nie, ale som veľmi spokojný. Aké sú vaše očakávania? Čo si myslíte, čo nám to priniesie ako okresu napríklad? Čo by mohlo priniesť? Viete čo, za tie roky, čo to poznám, tak asi nič. A čo by ste si tu vedeli predstaviť, že tie peniažky z eurofondov by mohli čo tak v Žarnovici urobiť? Juj. Viete čo, ak Žarnovica má, dá sa povedať všetko. Také dôležité má všetko a inak neviem, čo by tu bolo treba ešte zlepšiť. No máme tam poslanca, však pána primátora, tak možno ten sa bude snažiť. To schvaľujem. No, dokonca dvoch primátorov, takže. Hej. A Novobanský ešte. Aj to hej, to hej. Tak je to aj dobre, že ich tam máme. To je dobre, jasné. No minulý mesiac sme tu mali župné voľby, volil sa teda župan, aj poslanci, aj ste volili, aj vy? Samozrejme. No ako ste spokojní s výsledkom? Tak vyhral ten, čo som navolil u nás, takže je to v poriadku. Tak očakávate možno aj od tých poslancov, predsa len sú tuto naši tam, že aj prinesú niečo do toho mesta? Tak mali by tam byť zatavy priniesli, či sa im to podarí, ťažko povedať, ale mali by sa aspoň snažiť. Minulý mesiac sme tu mali župné voľby, volil sa teda župán, aj poslanci, volili ste? Ja nie som odtiaľto, ja som z Čiech, ja sem len chodím na návštevu. A sledujete to dianie, však asi to dosť okolo kraja? Nie. Tiež boli voľby a ako ste spokojná s tým výsledkom? Ja som spokojná, len vláda sa nemôže dohodnúť. Je to tam také veselé, začína to pripomínať aj Slovensko. Tak. Čo sa aj pobavíte, ale sledujete, čo sa deje aj u nás? Sledujem, no. Jasné.